Takže ahoj Jakub, dnes máš narodeniny a tak ti želám všetko najlepšie, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky. Nech sme spolu ešte veľa, veľa rokov a uži si tento deň. Toto je pre teba. Ľubíme ťa. Pa. Milý Kubo, prajem ti k narodeninám všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia a šťastia, aby si vytrval vo svojom rozhodnutí študovať na takej ťažkej škole, aby tvoje ďalšie rozhodnutia boli iba tie dobré rozhodnutia a aby ťa priviedli k takému krásnemu, kľudnému životu, ako sa rozprestiera tu okolo mňa. A predovšetkým, aby si našiel takú pevnú pôdu, ako má väčšina starých stromov tu, kde práve sa nachádzame. Z botanickej záhrady v Bronxe, v New Yorku, tvoja milujúca mama. Jakub, všetko najlepšie k narodeninám. Prajeme ti veľa zdravia a šťastia, nech sa ti darí v škole. A veľmi nám chýbaš. Kedy sa prídeš na nás pozrieť? Ahoj Kupko. Keď už aj vrabce čvirikajú v celom Bronxe, že ty máš narodeniny, všetci černosi natáčajú videá okolo nás. Prajem ti aj ja všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a úspechov hlavne. Kubo, I hear you passed your biochemistry exam. Výborné, congratulations. But have you climbed Mount Fuji? Happy birthday, Kubo. Jakob, my friend, I wish you all the best to your birthday. 22 years now, finally. In Germany we say herzlichen Glückwunsch und alles Gute. So hopefully you will enjoy this special day, have some nice cake, enjoy it with your family, with your mom and dad, with your girlfriend, and I hope to see you soon, maybe at the Olympia or whatever competition. So enjoy and all the best. Hello Jacob, I hope you remember me. I'm Susanna Messe from Hungary, international judge. I would like to say you happy birthday to you. And I hope we see you again on the next competition. Happy birthday. Cześć Kubuś, witam Cię. Chciałbym Ci złożyć serdeczne życzenia z okazji 22 urodzin. Trzymaj się i 100 lat. Takže želám Jakubovi Kopčekovi všetko najlepšie k narodeninám. Nech sa mu darí v jeho kariére, v živote. Nech má dobré zdravie. Hey Jacob, remember me? Big birthday. How will be old? Not that much. You're still young. Have a birthday, my friend, from my heart. Ahoj Jakub. Chceli by sme ťa pozdraviť a prostredníctvom tohto videa ti zapriať všetko Najlepšie, nech sa ti darí v škole, v práci. A samozrejme, keďže sme na fitness akcii, tak vo svete bodybuildingu, a aby si kráčal raz v šlapách svojho otca, určite nás prevádzal ešte na mnohých akciách. Všetko najlepšie. Áno, ešte raz všetko najlepšie. Takže chceme ti spolu Kúbko popriať všetko najlepšie k narodeninu. Všetko najlepšie k tej 50-ke a dúfame, že ešte ďalších 50 rokov budeš taký zlý a špatný. Všetko naj. Hlavne nech sa darí v tom živote. No, milý Jakub, želám ti krásne narodeniny. Dúfam, že od tohto veku budeš stále iba šikovnejší, krajší, múdrejší a budeš poslúchať otca, lebo to budeš musieť navždy. Čau. Ahoj Jakub, práve som sa dozvedel, že budeš mať 28 rokov. Pardon, 22. Takže všetko najlepšie ti prajem. Ahoj Kubo, jsem ti chtěl jenom doporučit, prosím tě, až se podíváš na toto video, tak skoč prvně před zrcadlo, podívej se, vyplázni jazyk, jestli už nemáš smrt na jazyku, protože v tvým věku ostrý. Hodně štěstí, kámo, ať se daří. Milý Kubko, všetko najlepšie k tvojim krásnym 22. narodeninám. Veľa zdravia, šťastia, veľa lásky, hlavne veľa Božieho požehnania. Nech sa ti v škole darí, aby si mal samé výborné známky. A čo ešte na záver? Keď prídeš domov, tak ti aj happy birthday zaspievam. Pa, pa. Všetko najlepšie ti prajú Čontošovci.
Milý Kupko, prajeme ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bol šťastný, hlavne zdravý, aby ťa všetci ľúbili, aj my ťa ľúbime. Posielame ti veľkú pusu. Všetko najlepšie. Drž sa. Tak čau Jakube, všetko dobré k narodkám, nech si šťastný, zdravý, nech sa ti darí s Jankou, nech sa ti darí v škole. No a to je asi všetko. Tak sa drž a maj sa, čau čau. Čau Fešak. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bol zdravý, šťastný, veľa lásky, Božieho požehnania, nech sa ti darí v škole, s frajerkou a tak ďalej. A že by si mal fajn život a že by všetko bolo Frezi delicious a ausgezeichnete Burger. Serus. Čauko Kubo, máš narodeniny, tak ti prajem všetko najlepšie, aby si bol zdravý, šťastný, aby si úspešne dokončil výšku, no a aby ťa Janka ľúbila. Čauko, uži si deň. Kubo, všetko najlepšie k narodinám, veľa zdravia, šťastia, lásky, nech ťa počúva Janka, hlavne nech sa ti darí v škole. Čau. No, Bráško, chcem ti povedať všetko najlepšie k narodkám, aby si mal také svaly ako ja, aby si bol múdry ako ja, aby si ma nesral, toto je základ. Moja, ty moja, to je druhý základ. A nechci ma nasrať. Všetko najlepšie. Kuba, všetko najlepšie! Hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky s Jankou. Nech sa ti darí na vysokej škole. Nech si šťastný. A už nič. Horňakovu. Jakub, zdraví ťa Slim James. Chcem ti popriať všetko najlepšie k tvojim narodinám, veľa zdravia, šťastia, lásky, čo si len praješ ty jeden. No. Takže všetko najlepšie, prajem ti veľa šťastia, zdravia, nech ťa frajerka počúva a nech svaly rastú. Čauko. Čau Kubo, tak všetko najlepšie narodinám ti prajeme, veľa zdravia, šťastia, lásky a dúfam, že tento rok vyjde aj tá sľubovaná chata. No a samozrejme to víno, ktoré si nám sľúbil tiež. Všetko najlepšie ešte raz. Ahoj Jakube. Prajeme ti všetko najlepšie k narodeninám. Hlavne veľa Zdravia, šťastia veľa lásky. a veľké svaly. Serus, máš národky? Paráda. Tak všetko najlepšie, prídeš domov a oslavíme. Užij si to. Čau. No, Jakub, prajem ti všetko najlepšie k tvojim 158 narodeninám, ty Frodo. Či Bilbo. No, a maj sa dobre, môj zlatý. A nezahoď prsteň.